Finančná gramotnosť našich žiakov je veľmi nízka. Vyplýva to z testovania približne 4 000 detí na základných a stredných školách. V školách k nej mladých nikto nevedie a keď vyrastú, berú si nevýhodné úvery. Miesto toho, aby si na to, čo potrebujú, aj sporili. Ako ich naučiť, že je dôležité si sporiť? Čo deti milujú? Predsa rozprávkové príbehy. Deti si myslia, že najdôležitejšia knižka je ich obľúbená rozprávková knižka. Ale je jedna knižka, ktorá je ešte dôležitejšia. Teda aspoň pre ich budúcnosť. Je to vkladná knižka. Známi slovenskí autori napísali 8 rozprávok, ktoré spájala spoločná téma – sporenie. Exkluzívna knižka sa dala získať na jedinom mieste – v pobočkách Slovenskej sporiteľne. Stačilo založiť deťom vkladnú knižku. Vďaka správnemu mixu autorov a témy sa knižky chytili aj médiá. O sporení a našej knižke sa hovorilo v najsledovanejšej rannej relácii. Učí deti sporiť a učí ich tak trošku také tej finančnej gramotnosti. V dámskom magazíne, na mamičkovských weboch, bulvárnych weboch, v mienkotvorných médiách aj na sociálnych sieťach. Hlavnou hviezdou kampane bola Tamara Heribanová, ktorá knižku všade hrdo prezentovala. Rozmýšľať aj nad tým, ako to bude v budúcnosti a mať také zadné vrátka. Menej komerční autori boli zase zaujímaví pre serióznejšie médiá. Tým získala kampaň skutočne široký rozptyl aj zásah. A ten mala aj naša kampaň. Tisíce detí, ktoré už vedia, prečo je dobré si sporiť. Silné príbehy pokračujú a preto sa z Pejka po pol roku dotlačilo ďalších 10 000 kusov.